Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám dva životy, žiadnu nápovedu, ale trikrát toľko bodov za správnu odpoveď. Uvidíme, ako to pôjde. Naplní sa ktorá nádoba? 3, 4. Tam je to zatvorené. Trdo aj vtáčikovia sú rovnakí. Pozrieme BG. Iný účes. HC. HC. Chýba tam tá červená bodka, EB, iné oko, FG, iné oko, BH, iné oko, CF by mali potom už, a to vyzerá, že aj je. Keď to vyrovnáme, dostaneme toto, Ečko. Alica v krajine zázrakov, vojska rola. Veľký Gatsby. Golding, že by. Nie. Francis Scott Fitzgerald. Francis Scott Fitzgerald. Holandské kráľovstvo, Oranžová. Woodison Park, neviem. Milenec Lady Chatterleyovej. Daj by som toho prvého, ale aj to dám. Leonardo da Vinci, Florencia. Ideme na kmen, dvojka nie. Dvojka nie. Teraz ideme na ten vrch, to je veľký špic, takže ani šestka nie. 1, 3, 4, 5. 1, 3, 4, 5. Čím sa to líši? Rovnaké. Dierky sú rovnaké. Tu je nejaký tak. Takže 1,5. Čím sa líši 1,5. Tu vyzerá nejaká malá dierka toto. Veľká, malá. Tak, no, 5 by som dal. S tými číslami. Tam sú úplne veľké nahoru, potom tiež veľké, zas malé. Ciferný súčet 10, 12, 14, 15, 25, 10, 12, 15. Plus 8 je 72, to by šlo, len už to nepasuje tu. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Po stupcoch 14, 18, 21.
13, 13, 14, 15, 16, 15. Jättusin. 84. Dokopy 43. 51. Absolutně netuším, co to je. Dáme sedmičku. Mala tam být 9. Proč? 9 krát 8 je 72. No tak to by šlo, no ale co dále? Proč by to mala akorát tu pasovat a na jiných místech ne? Posledný život. Medzi smrťou žltou nepatrí Hagrid. Tu mám šancu získať život späť, ale 7 ťažkých, takže sukulentie rastlina. Kráľovstvo nie je Fínsko. Hekla je na Islande. Ešte 3 otázky. Shakespeare presvánil Veronu, Romeo a Julia. Najviac vody je tam, kde je najmenšia vec. Najmenšia vec je sponka, čiže 4. Podmáčaný les. Že by lužný les. A posledná. Adjektívum je prídavné meno. Super, takže nebude to také krátke video. Ktoré číslo chýba? Keď to poščitujem, nevyzerá na to, ale deliteľnosť, všetky čísla 3, všetky 6 a tu 7. Sčítam to a vynásobím, sčítam, vynásobím, 17 krát 5. Na Šumave pramení Vltava. Mŕtve duše. Google. Asi Gogol. Máš Dostojevský by tomu Adame Gogola. Impossible, Tom Cruise, teória relativity, Einstein, bajky, písal Ezop, Irsko, angličtina. 20, 30, 40, 50. Čas moje srdce mráz. Čas je proti nám. To, čo tam nie je. Dievča takéto. Váhy Libra. Súčasťou Veľkej Británie nie je Island. Opadavý strom Smekorec. Zámok Kafka. Platina Pata.
robot Karel Čapek, najzapadnejší až Rockford Sir. Opera Sydney, to neviem kedy bola otvorená, synovia a milenci. Aj to vyhodím, najväčšie jazero Ladovské. Šachovnica 64 políčok. Čarodienice Istvitku, Nicholson, František Beauty. Počítať ešte jedna, takže 7 je 5, počítať 1, 12. Minus 1 nemôže byť, 12 minus 7, 12, 12, 6, 5, 6, 10, čo? 12, 6. 12 minus 6 je 6. A ešte minus 1 je 5. Odčítať, potom ščítať. Teraz odčítať. 12 minus... Čiže keď odčítava 12 minus 7 je 5. Je tam 12... K tomu číslu pripočítať ešte jedno, len 12, 10 je tam, 12, 6, 5, 6, čo by to mohlo byť, 12, 6, Peťka, šeska. Neviem. Nejakú nápovedu? Mám hlasovanie ostatných. 30 danáska by to malo byť. Ale prečo? 12, 12, 10. Netuším, keď to ščítam 12, 12, 24, na druhej strane je to mnoho viacej. Čím opäť milimetro 1609, Španielsko, Pirenejský polostrov, mesto Beroun, vyhodiť, Karlova unia 1348, 1348. Opak Derniery je premiéra. Štát Kolumbia, Južná Amerika. Ktoré obrazca telesa sa týka Euklidové vety? Trojuholníka. Najväčší ostrov. Sicília, ja mám najväčšia, to sa myslia, že taká veľká. V ktorých rokoch 20. storočia, netuším.
Krim, Santorini, Grécko alebo Taliansko. Grécko, Santorini, Grécko. Druh ryby, plavinočka ty. Deleno 66, deleno 6 je 11. Hlavné mesto Indie. N znamená sever. Podmienné reflexy Pavlov. Osmička je červená 8 plus 8 je 16. A koľko je 20? A 4. Bude modré 4. 9 a 9 je 18. Plus 8 je 26. Plus 2 je 28. Ve nám zostali 20. Vyzerá to. Bude to 4. To je morsko 4. Klement, Česko. Najvyššiu kalorickú hodnotu avokádo. Český rekord. Šarmán, Šabele. Bulharsko, Balkánsky polostrov. Mililiter 1000. James Bond, nebol tam Gregor, Filipíny, Manila, Bluetooth, Ericsson, takže žiadne číslo, 738 tam nebude teda určite, 738 je jedno číslo správne. Jedno číslo správne na správnom. Jedno číslo správne a na špatnom. To je 6 raz, tak to nemôže byť. Takže 7, 3, 8, 6 tam určite nebude. Takže bude tam jednotka alebo štvorka. Dajme tomu, že to bude jednotka. Takže jednotku by sme mali akože v strede. Potom 6, 8, 2 z toho nám vychádza, že na správnom mieste musí byť dvojka. Takže na konci dvojka, predtým jednotka. Takže na 12 tu máme čo? Nič. A tá štvorka na správnom, no 0,42 to bude. M-ko je tisícka. Mocnina, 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 36. Homo sapiens, človek, rozumie. Dobre, blížime sa ku koncu. To sú títo pomstitelia. Opäť žiadne ide. 6,42 tam nebude. Takže 6, 4, 2 nie. Jedno číslo správne na správnom mieste. A na špatnom mieste. Všetko je šeliako poprehadzované. 6, 4, 2 nebude. 5, 7, 9. 6, 4, 2. Takže dvojka, štvorka nebude. Takže trojka tam bude niekde určite. Ale nie na prvom mieste. A nebude ani, tak trojka bude určite v strede. Trojka určite v strede. A nebude tam teda ani jednotka, ani peťka. A trojka v strede. 9, 3, 7. Dobre. Kraus a Chilková. Sex meste New York.
Sohumás, Svetý Václav. Na Václavskom námestí. Korzika, Francúzsko. Cez Alpy ide. Ten retrík. Centimetrov anglická stopa. Vyhazujeme Peržany a Gréci. Na západe nič nového. Remark. Na miesto otáznika. Keď čítam všetko dookola, dostanem tu, čo je v strede. 80-95. Prvý je Harry Potter a tajomná komnata. Nie kameň mudrcov, myslím. Dobre, spokojný som. Úroveň tesne pod strebornou.